Počas tohto ročného valentínskeho večera sa na pódiu Prievidského domu kultúry odohral životný príbeh posledného šlachtického majiteľa bojnického panstva Jána Františka Palfiho. Úryvky z inscenácie Palfi a Júlia v podaní členov divadla Z dvora boli kostrou slávnostného večera Kultúra 2019. Počas neho si 33 inštitúcií, kolektívov a jednotlivcov prevzalo ocenenia za svoj prínos v oblasti kultúry. Desať rokov pôsobí v Prievidzi folklórny súbor Vtáčnik, ktorý má samostatnú hudobnú, spevácku a tanečnú zložku. Dobré meno mestu i regiónu robí roky nielen na slovenských folklórnych podujatiach, ale i za hranicami krajiny. Pre súbor to znamená veľa, lebo je to veľká podsta dostať od Trenčianskeho samosprávneho kraja takéto ocenenie. Je to veľmi zaväzujúce a určite budeme radi, keď nám to vydrží ďalších tých 50 rokov. A nielen kvôli tým oceneniam, ale kvôli tomu, že môžeme ďalších tých 50 rokov vnášať tú radosť a ten tanec pre mladých ľudí a ďalšie generácie. A veľkú podporu máme z toho detského súboru, ale je práve aj záujem už aj od tých druhých ľudí, napríklad, ktorí v tom detskom súbore nevyrastali, ale ich to zaujíma a ja aspoň pociťujeme tak, že je opäť obnova toho nášho tradičného folkloru alebo toho folkloru všeobecne. Folklórny súbor Vtáčnik pri príležitosti 50. výročia svojho vzniku pripravuje posledný februárový večer v Dome kultúry v Prievidzi slávnostný galaprogram Tak beží čas. Diváci sa môžu tešiť na spomienky a spomínanie bývalých členov súboru, ale aj nové a staré tance, spev a príjemnú hudbu. O 10 rokov menej má folklórna skupina Hajček z Chrenovca Brusna. Jej silnou stránkou sú mužské spevy a hra na trombitách. Skupina je súčasťou mnohých folklórnych festivalov doma i za hranicami. Na jej čele stojí od samého začiatku Emil Trgyňa. Sú to samozrejme spomienky na to, ako sme začínali v 1979 roku. Sme si vtedy absolútne nepomysleli, že niečo také bude trvať vlastne 40 rokov. Ale ja si myslím, že robíme svoju robotu poctivo, to, čo má dedinská folklórna skupina robiť. Všetko je založené na našich tradíciách, na našom výskume, ktorý sme vďaka Bohu ešte v tých 80. rokoch urobili. Sme radi, že posúvame to, čo sme my našli, tým ďalším generáciám a nech sa učia, nech pokračujú oni v tom, čo sme my začali. A zda najznámejšou piesňou Hájička je Daj Boh šťastia tejto zemi, ktorá prekročila hranice regiónu a spievajú ju aj iní umelci. Melódia má 200 rokov a text 30. Vznikol presne 8. decembra 1991 po jednom našom vystúpení a odrážal vlastne vtedy ten život, ktorý sa odvíjal začiatkom 90. rokov na Slovensku, tie naše priania a želania, ktoré nasledovali, ktoré nás sprevádzali začiatkom tých 90. rokov. No a teraz si môžu ľudia pomyslieť, že
ako to vznikalo a aká je situácia teraz. Obe tieto folklórne telesa spolu s folklórnym súborom Jánošik senior z Partizánskeho a folklórnou skupinou Košarinka z Temeša si počas večera prevzali cenu Trenčianskeho samosprávneho kraja za osobitný prínos k rozvoju kultúry Hornej Nitry. Myslím si, že komisia vybrala veľmi dobre, pretože je to práve folklór, ktorý nás asi najviac reprezentuje a nemyslím teda len Trenčiansky kraj, ale celé Slovensko aj v zahraničí. A to, čo som mal možnosť vidieť počas toho dlhoročného fungovania týchto folklórnych skupín, folklórnych súborov, tak urobí naozaj veľmi veľa preto, aby jednak zachovali tie tradície, ktoré nás naozaj reprezentujú, ale hlavne, aby pracovali s ľuďmi, s mládežou, s mladými ľuďmi, ktorí toto žezlo toho zachovania tých tradícií nejakým spôsobom preberajú. A to som naozaj veľmi rád. Darí sa im prilákať aj mladých ľudí, ktorí pracujú v týchto folklórnych súboroch a folklórnych skupinách. Naozaj to, čo robia z láskou, robia to zo srdca. A každé ich vystúpenie si myslím, že je jedinečné a preto im chcem za to poďakovať. Výrazný podiel na rozvoji dýchovej hudby na Hornej Nitre má dýchová hudba Maguranka Junior z Bojnic. Mladí ľudia v slušivých uniformách a dynamickou hudbou rôznych žánrov si vedia podmaniť aj tých, ktorí moc dýchovke neholdujú. Počas večera dostali poďakovanie riaditeľky regionálneho kultúrneho centra v Prievidzi za dlhoročnú kultúrno-osvetovú a tvorivú činnosť. Je to kus roboty za tým, kolegovia, ktorí boli pri tom pri zrode a teda celých tých 20 rokov, patrím poďakovanie takisto rodičom, deti a hlavne teda deťom, ktoré ešte majú chuť zobrať hudobný nástroj do ruky, dýchový, v tejto neľahkej dobe pre dýchovkárov a cvičia, hrajú. Teší ma to a verím tomu, že ďalších 20 rokov ešte vydržíme. Kultúrno-osvetová pracovníčka, knihovníčka, matičiarka Eva Kucharovičová spojila posledných 20 rokov svojho života s knižnicou v Nedožeroch Brezanoch. Z podujatia Kultúra 2019 si odniesla poďakovanie riaditeľky Hornonitrianskej knižnice za dlhoročnú knižnično-informačnú činnosť. Ako sama hovorí, knižnica je jej dielom a svojim úsilím ju dostala do takej podoby, v akej je teraz. Aj vďaka nej školáci v obci čítajú. Som mala veľmi dobrých spolupracovníkov zo školy, zo škôlky deti, lebo to nebola len knižničná činnosť s dospelými, že požičiavanie kníh, ale to boli aj proste také exkurzie, výstavy, stretnutia so spisovateľmi, s historikmi. Proste tá knižnica bola prispôsobená na to, aby tí ľudia niečo nové z Hornonitria aj vôbec celého okolia sa bližšie v tej knižnici dozvedeli. 20 rokov pôsobí v oblasti tanca známa handlovská tanečná skupina Vulcano, ktorú našim divákom tiež nemusíme zvlášť predstavovať. Na začiatku v nej tancovalo iba 8 dievčat, v súčasnosti sa píši 200 žiakmi. Mimoriadne úspechy tohto telesa viedli jeho vedúcu Petru Ličkovú Kováčikovú v roku 2008 k založeniu prvej súkromnej základnej umeleckej školy Vulcano, v ktorej začala pôsobiť aj Petrina sestra Saška. Tanečná skupina Vulcano dostala pri príležitosti výročia poďakovanie Združenia miest a obcí Hornej Nitry za výrazný podiel na rozvoji kultúry regiónu. Tak znamená pre nás strašne veľa, hlavne ako hnací motor, že treba pokračovať v tom, čo robíme. Tak ste neultovali, že ste pred 20 rokmi začali tancovať? Vôbec nie. Práve, že som šťastná, že sa to takto podarilo a že sa nám darí a nikto by to nebol povedal vtedy, keď nás začínalo ako 8, že to bude takto pokračovať. Pôsobivé divadelné vystúpenia doplňala počas večera hudobná skupina producenta Petra Decheta s gitaristom René Lackom a podmanivým spevom Jany Krištof Lehockej. Piesne, ktoré zazneli, sú na debutovom albume mladej speváčky Sny. Práve za tento album získala Janka spolu s Petrom Dechetom cenu riaditeľky regionálneho kultúrneho centra za tvorivý čin roka v oblasti kultúrno-osvetovej činnosti. Určite je to pre nás taká podsta a sme radi, že sme boli ocenení aj kultúrou Prievidze, že sa to vlastne dostalo medzi ľudí a že si tú našu tvorbu aj všímajú, aj iní, a že to je vidno a
a sme veľmi radi, že hlavne sme mohli aj vystúpiť. Nie len byť ocenení, ale vystúpiť a ukázať svoju tvorbu aj takto ďalej. Folklórny a divadelný súbor Sielnica z Lazian patrí v súčasnosti medzi najagilnejšie folklórne telesa Hornej Nitry. Takto aspoň tvrdia organizátori podujatia a my môžeme len súhlasiť. Niekoľko ich tematických programov zo Zvonárike domu ste mohli vidieť aj v našej televízii. Pri príležitosti 20. výročia svojho vzniku si počas večera vedúca súboru Adela Bolfíková prevzala poďakovanie riaditeľky Hornonitrianskeho múzea v Prievidzi za dlhoročnú činnosť v oblasti ochrany kultúrneho dedičstva. Ocenenie znamená veľmi veľa, asi toľko, koľko nosím tento kroj, pretože všetko je asi povedané možno v týchto slovách. Keď Boh slovenskému národu dával niečo, tak povedal, načrel prstom prvýkrát do rajskej studne a vraví, dávam vám do daru najkrajšiu, ľubozvučnú reč, ktorú nebudú mať nikde inde na svete, iba vy Slováci. I načrel druhýkrát do rajskej studne a povedal, dávam vám do daru najkrajšie piesne. Keď slovenské devy zaspievajú, zazurčia potvočiky a nakoniec dávam vám do daru ešte aj krásnu slovenskú zem. Tu obrábajte polia, vychovávajte svoje deti a zachovávajte kresťanskú vieru. A to všetko znamená môj kroj a ocenenie.